Ja som inak predpokladal, že to uvádnete skôr. Ešte s Jaroslavom sme sa bavili, že to bude rýchlovka. Úplne na začiatku som to povedal. Áno, áno. A nemôžeme, nemôžeme Marošovi dať ten jingle teraz, akože... Nie, lebo to povedal na začiatku. Ale si zaslúži si ho on. No. Iba pre Maroša. Ďakujem. Ďakujeme a je pokoj. Ja tu mám taký pedál, ja to Jaroslav, existuje vyšľachtená čisto slovenská odroda, ktorá je naozaj špičková? Ja, čo mám svojich 9 odrôd, pochádzajú aj zo zahraničia niektoré, ale 9 odrôd sa venujem ja, konkrétne na Slovensku. Iba tie pestujú. Ida Red. Jaroslav Ciprich je skutočne pestovateľom jablk, aby som vás predstavil celým menom, lebo doteraz to bolo iba Jarko.